novinky sú všelijaké. Čo mňa osobne znepokojuje, že ešte ani sezóna nezačala a už dve alebo tri hračky z ušiel kádra majú zdravotné problémy. Ale taká je hádzana, že s tým nič nerobíme. Takže ideme sa pripravovať. Máme pred sebou veľkú motiváciu a veľký cieľ. A je to veľmi radostné pre nás, že sme dostali šancu zúčastniť sa na majstrovstvách sveta. K tým zraneniam a menám hráčkom môžete byť konkrétnejšie? Je to Nemetová a Erika Rajnohová, takisto zdravotné problémy má aj Kristýna Pastorková. Sú to vypadnutia na dlhšie obdobie, že? Alebo stihnú tie majstrovstvá? Ono sa to ukáže. Predpokladujú zhruba 4 týždne a 6 týždňov, tak dúfajme, že sa to určitým spôsobom zlepší a budú môcť sa ich naplno trénovať a potom neskôr aj byť nominované. Aký je program a cieľ tohto najbližšieho zrazu s dievčatami, ktoré budete mať k dispozícii, lebo nebudú všetky zo tak, cieľ je, aby sme sa po dlhšom čase znovu stretli, pretože akcie, ktoré boli plánované v lete, tak z rôznych dôvodov nevyšli. Takže chceme si overiť výkonnosť hráčok, prevažne z MOL ligy, pretože zo zahraničia nám hráčky, hlavne teda z maďarských klubov, neuvoľnili, ale s tým sme museli počítať, lebo nie je to asociačný termín. Napriek tomu využijeme to na to, aby sme tie herné aspekty, ktoré sme sa snažili zdokonaliť, ešte viac precizovali, aby sme zapracovali do tohto konceptu aj hráčky, ktoré v kádri neboli, respektíve neboli v tom ušom kádri, a to bude aj cieľ tohto sústredenia, ktoré teraz máme. Čo sa týka prípravných zápasov pred šampionátom, ako to vyzerá? Tam máme pozvanie na kvalitný turnaj v Španielsku. O tom určite bude vedieť viac detailov náš podpredseda pán Kelečejny. Takže to je bezprostredne pred začiatkom šampionátu. Dovtedy nič, ani teda s Češkami alebo nejakým? No, je to problematické, pretože ten asociačný termín, ten potom prípada až bezprostredne pred majstrovstvami sveta, ale napriek tomu ešte začiatkom októbra rozhorávame novú kvalifikáciu na majstrovstvá Európy a tam budeme 8 dní spolu a zohráme zápasy vo štvrtok v stredu v Španielsku a v nedeľu doma proti Maďarsku. Čiže také dva v jednom, musíte sa pripravovať aj na štart? To je takým zvykom, že tie kvalifikácie a vrcholné podujatia sa prelínajú, takže s tým sa musíme určitým spôsobom vyrovnať. Ale tak vlastne aspoň tým zápase vám ukáže, že ako na tom dievčatá sú, že vlastne tam si ich otestujete? Tak samozrejme, to sú dva zápasy s družstvami zo svetovej špičky, takže to nám určite pomôže pri vývoji nášho družstva. Tu ste to tak strebali, že máme tú európsku skupinu, lebo ste sa tak vyjadrovali, že ani nie ste až nadšení z tých súperov. No tak situácia je taká, aká je. Musíme to brať, ako sme to dostali. Na jednej strane samozrejme, dostali sme sa tam vďaka tej voľnej karte. Takže uvidíme, ako sa situácia vyvinie. V každom zápase budeme musieť podať 100% výkon. Uvidíme, na čo to v konečnom dôsledku bude stačiť. No, ako to vnímate aj vy, aj teda tí dievčatá, lebo naozaj je to veľká vec, asi takou normálnou cestou by sme sa, neviem ešte, koľko by sme museli tak čakať. Ja to vnímam veľmi emotívne, ako dievčatá, to sa dozviem až zajtra, pretože ten bezprostredný kontakt budeme mať až teraz. S niektorými sme komunikovali aj v priebehu tých niekoľkých týždňov. Všetky sa na to tešia samozrejme a je to pre nás veľká výzva. Už si aj študujete tých superov, či ešte nie? Bude na to čas? A musíme ísť krok za krokom. Najskôr, čo nás čaká, tak to je kvalifikácia na majstrovstvá Európy. Takže tá pozornosť je sústredená na družstva Španielska a Maďarska. Dobre. Vyskočila možno nejaká hráčka, nejaký mladý talent, ktorý by ste ešte videli radi v reprezentácii? Možno, že vyskočí, uvidíme, lebo sezóna ešte nezačala. Respektíve odohral sa jedno kolo. Takže ja sledujem všetky zápasy a sledoval som samozrejme všetky zápasy majstrovstiev Európy, kadetiek a junioriek a uvidíme. Niektoré už dostali pozvánku aj na tento zraz,
takže uvidíme, ako sa situácia vyvinie. Vy ste hovorili o tých zraneniach, ale tie ostatné dievčatá, aj čo nám napríklad chýbali ešte v tom play-off zápase, všetky sa už doliečili, že budú k dispozícii, lebo potrebujeme naozaj mať úplne špičkový tým. Tak zatiaľ vyzerá to, že áno. Uh-huh. Okrom teda Moniky Dánovej. Áno, tá nie je zranená.